Score this fight 29-28 for the winner from the red corner, Attila Pumukli. Bolest, krv, hněv, pot, hák, spot, head, shot, síla, strach, krach, šok, pár, spot, král, strom. Hlava viera, férovo zrada, tebe to zviera, dreme a hlada, zbavit se cíla, keď dole pada, príde ta rana, prvý takala. Únava upada, pokora skúpala, vždy keď podarilo sa vád zavád. Toto je skutočný bojovník, ne iba šašo, tu ide o všetko, toto není hra. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila dreme v každom z nás. Ukáže čas, kto je ten pravý a kto sa na pravého hrá. Oceňovanie tu nemôže chýbať, napriek tomu musí stať na nohách. Zavrel im papule všetkým, čo smiali sa, všetkým, čo tvrdili, že to nedá. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila dreme v každom z nás. Ukáže čas, kto ozaj makal a kto tu lehral. Toto je Attila Vek, šampión, ten čo predbehol svoj tieň. V ringu si jediný šéf, si dôkaz a splnený sen, ej. Znak, že sa dá, keď ne, prajú ti robia napriek, ej. Toto je Attila V,
stávka za splněný cíl. Ej. Je to prvý Slovák, ktorý vyhral Bellator. Rodák z Gabčíkova, pozor, ide Predator. Trnistou cestou, cez prekážky, šiel z dola nahor. Žijúča legenda, motivácia, veľký vzor. Súkromý, skromný chlapec, v klidke, nebezpečný lotor. Z nuly na sto nekompromisne ide jako motor. Uhyby povolovačky, očima jako sokol. Za tým zvihákom, predným hákom, nejedného stopa. Ani jeden hejter netuší, čím si musel prejsť. Koľko odriekania bez výhovoriek musel zniesť. Za hranice ľudských možností, preto neraz šiel. Aby si ten chlapec malého mesta splnil sen. Toto je podsta pre nášho brata Attilu Vega. Na Slovensku si dokázal to, čo hoci to nedá. Také bojové srdce, odhodlanosť nikto nemá. Ďakujeme, čo si urobil všetko pre MMA. We'll be right back.
Sun Tzu said, "The art of war is of vital importance to the state. It is a matter of life and death, a road either to safety or to ruin." Sledujte bubenické tutoriály i bez Wi-Fi a nenechte se rušit při jamování. Vyzkoušejte bezplatně YouTube Premium.